Loptoši nájdu prvý vitamín. Potom, čo sa Juno skamarátil s malým Alexom, predstavil ho aj ostatným loptošom. Tí Alexovi vyrozprávali, prečo pristáli v Pile. A že netušia, čo sú vitamíny a ako ich získať. Alex loptošom povedal, že on niektoré vitamíny pozná a že im ich pomôže nájsť. Ako prvý mu napadol vitamín C, ktorý sa nachádza v citrónoch. Ako sa loptoši tvárili, keď všetci 6 zvedavo zahryzli do kyslých citrónov. A bude im stačiť megadávka vitamínu C na naplnenie palivových zásobníkov? Príbeh 1. Bláznivý Ojoj zvedavo, bezhlavo behá kade tade a hľadá vitamíny. Ty poznáš tie vitamíny? Poznám. Napríklad vitamín C. Céčko, hovorí Alex. Céčko? A kde je to Céčko? V citrónoch, hovorí Alex. Alex zaviedol loptošov do oddelenia ovocia a zeleniny. Toto sú citróny. Majú veľa vitamínu C. Alex, kde si? Poď už. Kričí mama. Ahoj, stačí Alex ešte zakývať loptošom. A loptoši sa zahryzli do citrónov. To je strašne kyslé. Mňam. Hurá, hurá, super, naplníme palivové nádrže a letíme domov. A čo povedali? Už aj robia. Dúfam, že to bude stačiť. Hádžu všetky citróny do palivovej nádrže. Loptoši napchali do zásobníka raketového paliva kopu citrónov a s veľkým očakávaním spustili stroj, ktorý im má vyrobiť čisté vitamínové palivo. Nádrž sa plní vitamínom C, no zrazu sa stroj vypne. Z 5 nádrží sa naplnila len 1. C. Citrón C. Kapitánka na to prišla. Iba Céčko nestačí. Naplnila sa len 1 nádrž. Tých vitamínov, čo potrebujeme, bude zrejme viac. Počkajme na Alexa. Určite nám s tým poradí. Dnes vám predstavíme kapitánku. To nie je jej pravé meno. V skutočnosti sa volá Kora. Je múdra a zodpovedná. Často rieši problémy aj za ostatných loptošov. Neriskuje. Radšej si veci premyslí a poradí sa. Ale keď treba, vie sa rýchlo rozhodnúť alebo sa obetovať pre dobrú vec. Aj preto
ju všetci volajú kapitánka. V nasledujúcom príbehu sa dozviete, ako loptoši hľadali ďalšie vitamíny podľa loptošskej rovnice. Ak je vitamín C v citrónoch, tak vitamín A bude určite v atramente a vitamín B v bublifuku.